Máme pondelok po upršanom víkende. Práve sa rozhodujeme, kde ísť robiť, lebo tuto hore nevyjdeme. Na sklade stojí voda. Nechceme to tu všetko rozrýpať. Aj tak už je ten sklad plný, takže ideme sa pozrieť hore za také dva kopčeky a uvidíme, čo bude tam. Prešli sme zhruba 500 metrov a našli sme si tu tak na dnešný deň, aj to tak pre nás obi dvoch to bude už málo, že tu je značené, tak sem tam, tuto tieto hrube idú vonku, ale aj tak máme ťahanie do kopca, takže trápenie iba. Reťaze obúvať nemôžem, lebo jazdím po asfalte do dediny každý deň. Takže budeme šmirglovať dneska. Ten jeden bučisko bude pre mňa aj veľa v tomto teréne. No a tento úsek tu bude problematický. Až tam od spodku je to dosť strmé. Takže tu len navíjak. A tam sa to dá, no. Tam je ešte, švagrovi je zhruba 300 metrov. Ešte ideme pomerať. Možno by som zobral len tie dva hrubé spodky. Skúšku beriem tieto dva hrubšie spodky a uvidíme, ako to pôjde.
No uvidíme, čo to povie, ale to ešte bude chcieť navijakovať. Ukázať taký jeden úsek cesty na sklad, ktorý je trošku naklonený, pre mňa úzky, čiže takto musím ísť celú cestu a zadok je v podstate pod cestou, kamene pod kolesami. Takže takto to bude po ďalšie dni. Len na ukážku hrúbky 8,56, 10,66. Teraz beriem vrcholce z tých dvoch bukov. 4 kúsky, jeden úplne kratučky. Je strašne dusno, vlhko. Potíme sa ako v lete. Ale sa mi miešajú tie gombíky. Keď som išiel dolu, som trošku stiahol z tej cesty, či sa to trošku nezlepší, lebo nie je to zase premočené na 20 cm tá zem. Tak uvidíme, či sa s tým vyškriabem do hora teraz. Hneď ďalšia fúra z toho istého miesta. Jeden som si už pripravil, ale bude ho treba rozrezať, lebo je veľmi dlhý. Tro
Proxima cúva do hora. Rubu niekde až tam za kopčekom. No ja si to tam dám. A ešte beriem tento jeden rozrez. Proxima má už problém dostať sa hore, takže sa vyťahuje za lanom. Schádzajú stadial z toho zhora, tu sa teraz vyťahoval. Oni ešte stoja hore, zapínajú fúru a ja idem preč, nebudem to tu zdržiavať. Zase stretávka. A mne sa teraz musí uhnúť Proxima, lebo ja neviem sa ustúpiť nikde. Vyzerá to ako stojan na javu z tejto strany. To bol pozdrav. 50 kubíkov sme stiahli spoločne s otcom. Na tú biedu. Dnešný. Čaute a ďakujem.